Dobrý deň, moje meno je Veronika Kocianová, som výhradný distribútor kozmetickej značky Sofri pre Slovensku a Českú republiku. Kozmetika Sofri začala svoj úspech pred 15 rokmi v Rakúsku. Kozmetika Sofri je vyrábaná v Nemecku so zárukou tej najvyššej možnej kvality. Sofri sú špičkové kozmetické produkty jediné svojho druhu, ktoré i v porovnaní s tými najluxusnejšími značkami kozmetických produktov nemajú vo svete žiadnu konkurenciu. Značka Sofri momentálne expanduje v Európe aj mimo nej. K partnerom vo Vietname, Rusku, Švajčiarsku, Nemecku, Belgicku, Rakúsku, Poľsku a Maďarsku sme sa pripojili i my. Použitím produktov Sofri dochádza k okamžitému želanému viditeľnému a citeľnému efektu na pokožke. Produkty Sofri pozastavia ihneď stárnutie pokožky, okamžite ju rozjasnia, regenerujú poškodenú pokožku, vyriešia mnoho ďalších problémov s problematickou pleťou, ako je akné, kuperóza, začervenanie pokožky, suchá pokožka, celulitída, dokonale ošetria ruky a nohy. Tiež poskytuje pokožke energiu z farieb, krásnych prírodných vôní a exkluzívneho zloženia a ako jediná značka na svete harmonizuje celé telo, kožu, dušu a myseľ človeka. Oslovili sme vás práve preto, aby ste mali možnosť ponúknuť svojim zákazníkom naozaj výnimočné kozmetické produkty, ktoré si okamžite zamilujú zákazníci i vy. Pri zakúpení produktov Sofri za veľkoobchodné ceny vám ponúkame poprvé zadarmo jednodňové školenie o produktoch Sofri, ich zložení, účinkoch a správnom používaní. Školenie bude vo Viedni priamo v salóne majiteľov značky Sofri. Po druhé, získate prístup k veľkoobchodným cenám Sofri pre ďalší možný predaj konečnému spotrebiteľovi. Po tretie, získate možnosť cenovo výhodného nákupu produktov Sofri v baleniach, ktoré sú určené len pre kozmetické salóny, individuálne poslaný mail s cenníkom pre salóny. Po štvrté, získate podporné materiály, ako sú postery, čiže plagáty a propagačné stojany. Bola by som veľmi rada, aby ste sa rozhodli vyskúšať kozmetiku Sofri sami na sebe alebo na vašich zákazníkoch. Pozdravuje vás Veronika Kocianová.